Pravidelné testovanie všetkých klientov a zamestnancov antigénovými testami odhalilo v Handlovskom senior centre začiatkom novembra 2 pozitívne prípady na ochorenie COVID-19. Pozitívnych klientov a ich spolubývajúcich izolovali do karantény a požiadali mobilný intervenčný tím Ministerstva zdravotníctva o pretestovanie všetkých zamestnancov a klientov PCR testami. Testy potvrdili ďalších 15 pozitívnych klientov. Aktuálne je situácia v senior centre taká, že 19. novembra regionálny hygienik zakázal v podstate všetky návštevy. To znamená, že senior centrum Handlova je v celkovej karanténe. Znamená to to, že aj všetci klienti, aj všetci zamestnanci ostávajú ako keby uzavretí hermeticky od ostatného okolia. To znamená, že to je veľmi náročné obdobie ako pre klientov, tak aj pre zamestnancov, ktorí neodchádzajú taktiež do svojich domovov. Do nariadenej karantény fungovalo senior centrum v režime OTP, čo znamená, že do zariadenia mali prístup len návštevy, ktoré boli plne zaočkované, otestované alebo prekonali COVID-19. Do senior centra prichádzajú starší občania s viacerými diagnózami. A je absolútne nevyhnutné, aby navštevovali aj svojich odborných lekárov. A v takomto prípade je veľmi ťažko identifikovať, odkiaľ sa vlastne mohla takáto diagnóza dostať do senior centra. Aj keď je senior centrum v režime OTP, je tam nastavený systém jednak hygienických opatrení, respirátory, rúška a každý deň sa dezinfikuje to prostredie, čo je naozaj veľmi teda náročné. Takémuto bohužiaľ sa zabrániť nevieme, čo nám dokazuje teda nielen situácia v senior centre Handlova, ale aj na celom Slovensku. Počas karantény je režim OTP v zariadení zrušený. Avšak je tam možná výnimka a tá sa týka výlučne paliatívnej medicíny, kedy je možný vstup do zariadenia, ale taktiež v režime OTP. Zamestnanci senior centra robia pravidelný screening všetkých klientov, aby zistili prípadné príznaky ochorenia COVID-19. Klienti s príznakmi sú izolovaní a testovaní. Zhoršený stav klientov konzultujú s lekárom, prípadne volajú rýchlu zdravotnícku pomoc.